Zdravím tankisti, tankistky, tankisčatá, to je Maniax a v ďalšom dieli, alebo v ďalšom videjku o troch víťazných znakoch, hrdinských znakoch si predstavíme legendu. A to nie len ako v druhej svetovej vojne až taká legenda nebola v tejto hre. A je to T-44, ktorá je nástupcom T-34, ale s tou T-34 má pramálo spoločné, snad ten tvar tej väže a už skôr bližšie má k tomu modernému MBTčku, k T-54, z ktorého priamo potom ona po tej všelijakých modernizáciách vychádzala. T-44 veľmi do bojov nezasiahla, ale tu na v hre World of Tanks je úplne od začiatku a je to tank, ktorý po tých miernych buffoch, ktorý podostával, je skutočne excelentný. Ja som na neho veľmi zabudal poslednú dobu, ja som hral samozrejme všetko možné, čo prišlo, a tak som toho, na neho opomínal. Vôbec aj ľudia nejak o ňom nejak dobre nerozprávajú, že teda 44, radšej si zoberiem to alebo to. Nie je pravda. Ja som si zobral po dlhom čase som si zobral T-44, len tak mi padla do ruky, a vám hneď poviem prečo. Lebo som hral na tých kaktusov, čo nám Wargaming dáva, Chieftain 95, EV4202, čo už teda aspoň po tom plači tých ľudí, hráčov ruských, tak Wargaming ho trošku bufol. Čo tam je ešte? T95E2, aha, Amorek dole. Tu na to si veľmi treba dávať, k tomu sa ešte vrátime. Čiže T95E2, čo je ten rekrutský tančík, ktorý dostávate za to, keď niekoho zoberiete do hry a hrajete s ním. Tak po týchto kaktusov, Patton 59 a tak ďalej, tak zobral som toto do ruky. A poviem vám, že bol som tak ako aj posledne u ISK v šoku. Aký je to dobrý tančík, ako on chce sa vám odvďačiť, ako on chce s vami hrať férovú hru, ako sa točí podvozok, ako on ide, on normálne šlápe, stále berte na do úvahy, že to je tier 8, že to nie je žiadny objekt 140, ale aj to dielo má handling fantastický, zameranie je super, strieľa super. Užíval som si tento tančík s otvorenými ústami, lebo skúsenosti, ktoré mám z posledných tankov osmičkových z Wargamingu, mi nejakú nedávali veľa optimizmu, ale toto je deduško, ktorý tu je s nami už veľmi dlho. Bol samozrejme trošku upravovaný, ale stále je to kus poctivého ruského tančiku a ja som si to veľmi s ním užíval. Ono, všimnáte si, že zase platí základné také dobré pravidlo, že majte stále namierené dielo tam, kde chcete strieľať, lebo táto T-44 má vynikajúcu stabku, ale práve rozostrenie z točenia veže je dosť značné. Ten strelec to nemá rád, on popije trošku vodky a jemu to nerobí dobre, keď mu točíte s hlavou, ale ak mu s tou hlavou netočíte, tak vtedy všímajte si, ako sa drží to krúžko maličké, ako vás odmení ten strelec tým, že vám to bude pekne zameriavať. Skutočne komfortne sa hraje s týmto tankom a ja som si zahral zo pár 2-3 session s kamarátmi a aj sám v tejto bitke si to dávam solo. Ja som si ho nemohol vynachváliť, som si trepal hlavu o stôl, že jak to, že ja som nehral tento tank doteraz, že som ho nechával tak samozrejme bolo čo hrať, prišli československé tanky a všelijaké iné tanky tu prišli, kde trebalo masterikov robiť a tak ďalej, ale táto 44, to je podľa najnovších mojich zistení tank, ktorý musíte mať v garáži. On je pohyblivý, on vie, aha, tu má vlastná arta, pekne, tá, aby som nezabudol, že aj arty neexistuje.
Takže celkom zákonne mi to dala 110 do zadnice. No ja už to len čakám, kedy priklušu. Prikluše naša kavaléria, ktorá mi pomôže, lebo ja už som teda bydný vanšotík a nechce sa mi do hangáru, no teda predčasne, do hangáru sa mi chce, ale až teraz. No a sami vidíte, že keď ste trpezliví s týmto tankom a robíte s ním správne veci, tak on celkom výkonný je. Takže tu, aha, 11 000 VN8, veľmi dobrá bitka s týmto tankom. Akurát som dostal dve hviezdičky. No a wow, 4300 nastrieľané, no proste nádherný tančík, ako skúste nastrieľať na čiftanie 4300, hej, akože mne sa 3,5 podarilo, hej, ale to bola, to sú dosť jedinečné bitky na čiftanie, tuna nie, tuna sa dá, len treba spomenúť, no a goldujem to silno, hej, tak viete, že to tam vyskakuje, no ale treba spomenúť jednu vec, je to tier 8. A tier 8 veľmi, veľmi silno trpia na to, že sú taký feeding pre tier 10. S tier 10 budete hrať polovičku, 50% bitiek. Tier 10. S 9 možno 15%, so svojimi 8, taký, ja neviem, ten zvyšok, s 9 dosť málo, mne aspoň, ja som hral dosť málo, ale s desiatkami každá druhá bitka, to je vám také nešťastie sem tam, že ste s desiatkami, ja neviem, 5-6 krát po sebe. Tu na využívam krásny dohľad, bínko sa zápne a už v podstate polka nepriateľského týmu je vysvietená a naši môžu strieľať. A na konci bitky si všimnete, že akí boli slepí tí naši, že až tak veľa toho nenastrieľali, však za mnou v podstate nikto nie. Tí sa rozutekali, kde kade. Takže dokončím myšlienku s tier 10. A tier 10 veľmi nesviečia tomu tanku, lebo penetrácia prémiové je 235. Tu už ani nerozmýšľam ináč niečo iné gold, nabíjať ako goldy. Lebo už aj tier 8 sú dosť tuhé. Taká KV4, ak ste tu videli, alebo také IS-3, alebo tá 110, to už sú dosť tuhé tanky, ktoré s penetráciou 182, či koľko to je, no potež pán Boh. To prosto tam treba, hlavne keď robíte 3 marky, tak to treba prebíjať na istotu. A aj to neprebijete stále, samozrejme. No a nehovorím o tom, že keď taká S-tovka alebo IS-7, keď len trošku je rozumný ten hráč, to neurobíte, no, neurobíte spredu, z boku, nič. Hej. To sú tanky, ktoré tam aj tých vašich 235 pene je slabúčke. No a toto je taká značná nevýhoda týchto osmičiek, lenže na druhú stranu všetko zlé je na čo dobré. A keď budete veľa osmičiek jazdiť, čo ja vrelo odporúčam, lebo po šestkách sú osmičky práve, na sedmičkách ani nie, to je taký zvláštny tír, ale práve osmičky sú veľmi, veľmi dôležité, ako tíra by sa teda hráči na nich naučili hrať, lebo samozrejme tie mapy sa už hrajú úplne ináč. To už nemôžete, už musíte rátať s tým, že všetci tam majú dohľad 400 a spotujú vás na miestach, kde vás nižšie týry nespotujú, to je jedna vec. A druhá vec, naučia sa hráči hrať s vyššími týrmi, ako teda na IS-7, ako na S-tovky a tak ďalej. No tu mi, aha, jak mi krásne vošiel do strely CDCčka. Ja som to chcel takým snapshotom, ale tak. Tak mi dalo, že som prosto trafil vlastného, za čo sa mu strašne silno odspravedlňujem, ale môže si za to sám, tak. No, takže v podstate vrátime sa k T-44. Je pravda, že treba goldiť, krásna strela, tak som len ho učesal KV-4. Nie je to premák, čiže to goldenie vás
bude stať draho, samozrejme, že nemusíte a už tam, napríklad aj teraz, aj keby som nemal v podstate premak, tak do boku tej veže by som ho asi dal a samozrejme aj toto oho je mi nastavené bokom, takže tam má takú slabú časť, ale aj tak, v podstate robím 3 marky, takže za to sa určite ospravedlňovať nebudem. On, ten tank má nádherné DPM-ko, nádherné, ako ja som, skutočne keď som zaujal nejakú pozíciu a kde ma nesvietili, aj kamo má veľmi dobre, tak bolo beda. To, a keď robíte tento sidescraping, tak ja som tam troloval, no desiatky už si nedovolíte takto trolovať, ale deviatky som bez problémov troloval na to, že v podstate ma dingali do tých pásov, no to je ako, samozrejme, že zase keď je trošku rozumnejší hráč, tak vás prosto trafí, vycelí vám nejaké miesto. Ale dá sa, je to taký zvláštny rúz, že dá sa s ním hrať aj tak, prosto niekedy sa troluje nádherne s T-44. Sklon má úplne, nemal som žiaden problém na žiadnej mape so sklonmi. Viete dobre, že ja veľmi nie som na to, či má 7 stupňov, či má 8 stupňov, ide o ten feeling. Lebo môže mať napríklad, jak oni, môže mať sklon, ja neviem, 8 stupňov, ale nemá sklon cez tie vežičky. Že keď narazíte, alebo teda keď vám tak podíde pod tie vežičky, tak už cítite, že jednoducho tam je sklon 3 stupne. Hej. Takže ide o ten feeling, jaký je v tom tanku a v T-44 je fantastické. Naozaj, tá veža je stále zameraná, alebo stále otočená tam, kde ju chcete mať. A to je vám, ľudia, veľký plus. Tu nás sa snažím podpaliť ešte T-32, aby som čo najviac dal damage, no a nepodarilo sa, takže nevadí. Dojazdíme do konca. Neviem, tu už som si, jasne, tu už som si bol istý, že to je koniec. No, takže ďalší master. Dosť som naspotoval skoro trojku. Hej, ale mohlo by viacej, keby sme mali nejaké ešte jedno, dve TDčka, keby boli za mnou, tak bolo by to krajšie. No a tu na aj kamoši nastrieľali veľmi dobre. Bomba. Som v pluse, ale to len preto, lebo sme dostali nejaký battle payment. Sice bol by som asi aj tak, keď tak pozerám, ale len veľmi mierne. Neuveriteľne super sa mi hralo s 44. Ja v podstate v tých troch znakoch nebudem jazdiť všetky tanky, samozrejme, tak jak v masterikoch, ale len niektoré. A budem si samozrejme vyberať také tanky, ktoré sa mi dobre jazdia. A to, že som náhodou nejakou, alebo takým nejakým dobrým výberom, som šiahol práve na 44, tak to si neviem vynachváliť. Ešte raz pripomínam. No a tento replay na Mountain Pass bol značne netradičný. Zase klasika desiatky. Ako predtým neboli možno desiatky, ale viete, nemáte desiatky, tak nemáte mastera, alebo aspoň jedničku, lebo si to viete nastrieľať. Ale v desiatkách je to veľmi ťažké. No a ja pozrite, čo robím. Ja robím scouta, lebo naši scouti prvé, čo robia, oni sa rozbehnú tu na dojami a nespotnú nič. A toto sú všetko moje spoty, kde už samozrejme Binko funguje. Vyspotoval som aj 1390, lebo som išiel rozumne do tých kríkov. Išiel som teda tak, aby som... sa spredu nespotol, ale tu už ma z boku spotla AMX-30. No ale mám obrovské šťastie, že tu nie je Arta. Obrovské šťastie. A teraz strávim celú hru za týmto tu skalom. Krásne som to vyskloňoval, presne po slovensko-maďarsky. Čiže nepriateľ už čas z nich prešlo.
a snaží sa dať dole tých našich skátov. Tu bola niekoľko takých dobrých náhod, súhier, dobrých okolností, že teda naši skáti tam trolovali a nikto ma nefokusoval nejak veľmi silno. Ja som sa samozrejme aj kryl týmito skalami. A ešte aj za mnou stál kolega na chieftaine, ktorý snajpil a detrakoval to, čo ja som nasvietil. No, taká zhoda náhod, no ešte aj samozrejme neskúsený... protihráči. Všimnite si jednu vec, keď môžem pripomenúť, ako ja tú stredovú bodku stále dávam na tank, hoci som mimo teda dohľadu, ale tú bodku si podržím na tanku, teda viem, že ten tank je už vyšiel spoza toho kopca a teda, že je trafiteľný. Hej? Je to samozrejme super záležitosť, lebo to telo je potom o to lepšie zamerená hnepra, bíl. Klasika vám to vyhodí do vrchného plátu, ale druhýkrát už nie a kolega ho pekne bacol. Tam ste videli dve strely, ktoré totálne mi nevyšli na tú IS-3-ku. Ale zase dve strely, ktoré mi krásne penetrovali IS-7, lebo ten bol kolmo na mňa a ešte ten spodný plát mal trošku nadvihnutý hore. No a tu už nám IMX-o neujde. To je... jasná vec. No a ja to trošku urýchlim. Tu som sa rozhodoval, čo idem robiť. Idem robiť niečo, alebo nedem robiť, alebo kde je tá S-tovka. A tá S-tovka ostala na moste. Tak tu som ešte... prišla mi E55, urobil mi presne to, čo sa má, že nadvihol si ten predný plát a mne to vyskočilo do jeho predného plátu, čiže to není šanca, tam bola nejaká 300 mm prevedený armor. Tu som ho asi tiež nepenetroval, neviem. Ale to nie je dôležité zase penetrovať každý. Ide o to, aby ste sa sejvovali, aby teda ste nepodostávali nejaký zbytočný damage. To, že vyskočí nejaká rana hore, dole, alebo inde, to nie je dôležité. No a som tu samozrejme bezprizorný, takže utekám z tohto miesta. A už si brúsim zuby na desiatku, lebo mimochodom mal som aj misiu na zlepšenie. Teda zlepšenie misie, lebo mal som len primár splnený, sekundár som nemal na zabitie o 2 týre vyššieho tanku. Len trebalo aj prežiť. Ja som zrejme asi neprežil, keď som to robil. Alebo nastrieľať 1500 a ja som nemal nastrieľané. Tu na si idem po ranu. Ja v podstate, bolo jasné, že on ma trafil, on bol nabitý a čakal. Ale ja som mal plné hapka, plné, takže... tu sa ho snažím detraknúť, tu som ho nechcel penetrovať, len detraknúť, ale nepodarilo sa. Už je znova nabitý, tak radšej nie. No a ja ho pekne trolím, o to tu išlo, aby som pekne ho trolil. Dám ho na pásik, zase som ho nepenetroval, to nie je dôležité. Keď ho penetrujem, kolega ho načal a ja som ho pekne dal. Ja som ho poprosil, aby ho samozrejme... prvý strel, lebo 300 by mi alfa nevyskočila v živote. Takže aj tak sa robia ľahko misie, keď máte spoluhráčov, ktorí počúvajú, ktorí sú ochotní s vami zahrať. No a Chieftainik nabíja skôr ako ja, takže je jasné, že ho bouncne skôr. Bahucne, ale bucne, alebo ako by som povedal. No toto Masterik nebol, ale bolo tu niečo iné a boli tu 3 hviezdičky po tejto hre a splnil som si aj misiu MT-čkovú. To už mi tam v podstate ostala na vylepšenie už len tá podpaľovačka. To si radšej počkám do ďalšieho patchu, keď bude o niečo ľahšia. Aby som si ju na Honor vylepšil. No a takto...
čo povedať na tú T44, veď vám ju chválim od začiatku a je to jeden z najlepších tankov, je to jeden z najlepších tankov na tire 8, samozrejme, sú tam aj, je tam aj Pershing, ktorý je vynikajúci, ale on je zase vynikajúci v inom. Je tam kompletne iný ten playstyle, je tam aj vynikajúci Objects 416, ktorá zase má iný playstyle, to už je skôr také semi-TDčko. Ale táto 44, to je proste dobrý tank. To je prosto dobrý tank, ktorý ja som si veľmi, veľmi rád pripomenul a od prvej chvíle sa mi hral vynikajúco. Takže v podstate hral sa mi až tak dobre, že za 3 dni som spravil na ňom, a to nie až zase nejakého nepretržitého hrania, 3 hviezdičky, a to je čo povedať. To je naozaj čo povedať. A začínal som z nejakých 30%, alebo ja neviem koľko. Prosto fantázia. Určite v garáži nechať, určite hrať, lebo V8 krásne stúpa ešte aj na obyčajnej jedničke. Máte V8 6700 skoro. Prosto tank, ktorý treba toto. Samozrejme, prídu nejaké fely, kde vás desiatka lupne na jednu ranu, alebo dostanete Amorek, alebo Arta vás trafí. A zase až tak nachylná táto 44 na Artu nie je. Predsa len to nie je CDC. Ale super. Druhá vec je, že ja som to s tými goldami až preháňal, ale samozrejme, jak som povedal, ja sa za goldy nebudem ospravedlňovať. To je v podstate, keď robíte 3 marky, tak to budete goldovať. Keď vám ide aj o V8, čo mne samozrejme tiež ide, tak to budete goldovať. A hlavne, keď si to môžete dovoliť, keď máte prémiové tanky, keď máte dosť, naučte teda zarobené. Ja som napríklad dneska zahral neviem koľko desiatok hier a som minus len 242 tisíc. To sú 2-3 hry na premiovom tanku. Hej? Za celý deň. Za celý deň. Aha. Gross income 2 milióny 700 a v minuse 3 milióny. To je to vôbec nie je špatné. To vôbec nie je špatné na to, že keď mi tu niekto začne rozprávať, že ty len goldíš. A to nie je premiový tank. To nie je premiový tank. To myslím si, že pre rado si ho zobrať a jeden deň s ním zajazdiť a búchať to a V8 4000 a krásny pocit z hry, to ako na to presne tá T44 je a to sa naozaj za takéto veci netreba nejakým spôsobom ospravedlňovať alebo teda hrať sa tu na skillera, že ja budem strieľať len s gumenými nábojmi. Dobre, takže no, minus 41, hej, samozrejme, lebo sme boli s desiatkami. To je každá bitka, ktorá je s desiatkami, je v takomto mínuse. Bude to ťažký mínus za opravy, že vám rovno niekto zhučí, alebo teda strieľate, ale strieľate z toho drahšieho vrecka. No, a to by bolo asi všetko. To je bolo asi všetko. Veľmi rád som vám toto videjko ukázal, lebo naozaj dobrý pocit z dobre odvedenej práce a z dobrého tančika. No a ja sa teším zase pri ďalších videjkách. Neviem, čo zase mi padne teraz pod ruku. Uvidíme. S vami bol Maniax. Majte sa krásne. Čau.